Jo, takže ahoj, ja som Fixi a v dnešnom videu tu máme Minecraftové video, v ktorom by som vám chcel ukázať všetky novinky z nového Minecraft updateu, ktorý sa nazýva Chaos Cubed. No nič, ja si myslím, že môžeme začať, takže začneme hneď novými blokmi. Tak, takže ako prvé tu máme takýto sulfur, síra, máme tu napríklad takýto spike, takéto steny, takéto sleby, ďalej tu máme takéto klasické schody, potom tu máme takéto briky, takže brikované schody, takto vidíte Sulfur Bricks. A ďalej tu máme takýto krásny blok, ktorý sa volá Chiseled Sulfur, na ktorom máme takýto face, ku ktorému sa za chvíľočku dostaneme, lebo máme tu taktiež nového moba. Takže toto vlastne sa dá použiť, máme tu takto spiky, ktoré môžete dávať takto na seba. Dá sa to celkom dobre využiť, pretože dáva to aj damage ten spike, funguje to ako klasický dripstone. Ďalej tu máme vlastne takúto ešte neopracovanú síru. Vlastne všetko, čo je z tej opracovanej, tak to máme aj z neopracovanej. A ďalej tu máme takýto potent sulfur, ktorý keď dáte do vody, tak sa z toho bude robiť taký gejzír. To si ukážeme, keď budeme v tom novom biome. Ďalšia vec, čo tu máme, tak sú znova bloky a je to Cinnabar blok, to by mala byť rumelka, alebo ako sa to volá. Z toho isté máme vlastne to isté aj tu, čo sme mali tam, tak máme aj tu, vlastne sú to tiež takéto wally, sú to neopracované sleby, opracované, sú to schody a taktiež tu máme tiež takýto nový chiseled cinnabar, na ktorom máme nejakého pavúka, alebo čo to je, keď sa na to pozrieme, tak to vyzerá fakt ako nejaký pavúk. Takže toto by boli vlastne aj nové bloky, ktoré tu sú, dajú sa použiť skvelé nastavenie, ja už som vo svojom svete nejaké veci z nich staval, máme tu dosť veľa tých blokov, čo máme kolekciu a tak ďalej. Čiže toto teraz máme. No, asi sa teraz pýtate, prečo tu mám minecart. Minecart je tu z toho dôvodu, že keď pôjdeme sem, tak tu máme Sulfur Cube Spawnek, to je tamto ten pán, ktorý tam je. Ďalej Bucket of Sulfur Cube, pretože tohto môžete zobrať do bucketu, aby ste ho ľahšie presunuli. A ako ďalšie tu máme Fingerspeed Bounce, nový music disk, takže moment, ja si ho zoberem. A môžeme si ho rovno aj pustiť. Takže neviem, či to bude počuť, ale malo by to byť počuť. Teoreticky vlastne tento music disk sa dá získať v tom novom biome, ale nie len tak, musíte otvoriť truhlu v tom novom biome. To znamená, že musíte nájsť mineshaft, ktorý bude mať truhlu a tá truhla musí zasahovať do nového biomu. Vlastne keď otvoríte ten minecart vlastne v tom biome, tak máte šancu, že získate tento tu nový music disk. Takže tak, ja toto vyťahnem. A dá sa to ale získať ten music disk aj tak, že keď nájdete nejaký mineshaft, ktorý nebude zasahovať do Sulfur Caves, tak pomocou kolajníc môžete truhlu z mineshaftu doniesť až do Sulfur Caves a tam ju otvoriť, pretože ten loot v tej čestke sa generuje až vtedy, keď ju otvoríte. To znamená, že keď tam bude v tom mineshafte tá truhla a bude v nej loot, tak keď ju prenesiete do Sulfur Caves biomu, tak sa celý ten loot vlastne zmení, nejaké veci tam ostanú a hlavne tam je šanca získať ten nový music disk, tento Fingerspeed Bounce. Takže tak, no, myslím si, že teraz asi sa môžeme presunúť k tomuto novému mobovi. Toto, dámy a páni, je Sulfur Cube, je to takýto pekný slime, vyzerá celkom pekne, že? No a ako už som hovoril, tak tento slime ide zobrať do kyblíku, aby sme ho ľahšie presunuli. No a teraz si myslím, že by sme sa mohli presunúť do nového biomu. OK, takže momentálne už sa nachádzam v novom biome. Tu môžete vidieť, takto nejak vyzerajú tie Sulfur Cubes a tu je vlastne aj jednu máme, Sulfur Caves, toto je ten nový biome, tak toto vyzerá. Je tu takýto gejzír, čo vlastne robí ten potted dirt a keď ja do toho gejzíru pôjdem a dám si survival, tak môžete vidieť, že som dostal na úzeu na chvíľočku, pretože toto sú jedovaté jazerá. V reálnom živote by ste sa k ním nemali približovať bez nejakého povolenia a ospravedlňujem sa za toto zelené pozadie, ale tu je taký, je vlastne, ak sú tie jazera, tak ono to vyzerá a ja mám Night Vision som si dal, aby bolo lepšie vidieť, takže tak. No, tu máme, ako vidíte, tak všade sú tu tie cinnabary a všade je tu ten sulfur. Máme tu dosť veľa tých spajkov, tu máme tie jedovaté jazera.
No a ďalšia vec je, čo som chcel ukázať, je, že keď máte tohoto Sulfur Cube a dáte do ňoho nejaký blok, napríklad ja vám teraz ukážem TNTčko, pretože keď tento tu zobere TNTčko, ja ho teraz vyhodím, mohol by ho zobrať, tak vidíte, tak súčasťou nového updateu je vlastne aj takýto achievement, je to have a Sulfur Cube absorb a TNT block. A vy ho teraz môžete vlastne takto si posúvať, pretože každý blok mu mení nejaké vlastnosti. Napríklad, ak mám TNTčko a teraz ho odpálim, tak vidíte, odpálil som ho veľmi ďaleko. Keby ste chceli ten blok vybrať a dať do neho iný blok, tak stačí použiť na Sulfur Cube nožnice a z neho ten blok vypadne. Mal by z neho vypadnúť, TNTčko asi nebude padať, neviem ako to je. No, orečka, vidíte, sme dosť nízko, na minus 11 sme. Takže tie jaskyne vlastne sa vyskytujú celkom nízko a tu na, čo som vám chcel ukázať, je, že keď zaletíme niekam sem, tak tu na som niekde videl, áno, tu máme aj mineshaft. To znamená, že ak tu teraz nájdeme niekde čestku, čo by tu mohla nejaká byť, tak je šanca, keďže to ešte je relatívne, mal by to byť ešte biome Sulfur Cubes, teda Sulfur Caves, tak by sme mali byť schopní v tomto mineshafte, keď nájdeme truhlu, tak by sme mali byť schopní nájsť aj ten nový music disk. No, ešte sa vrátime späť k týmto Sulfur Cubom. Napríklad, keď mu dáme ice, dáme mu lat, neviem, ktorý tam ide, asi... Máme nejakého Sulfur Cube? Tu je jeden, ktorý je vonka. OK, musí to byť asi klasický, neviem, ktorý lat tam ide, takže dáme aj tento. A vidíte, zobral ho. Ja teraz toto tu vyčistím troška. Tak teraz môžeme vidieť, že keď ho posunieme, tak on sa bude vlastne klzať potom aj v tej vode. Môžete ho aj zabiť, každopádne dajú sa aj množiť títo a keď ho zabijete, tak by z neho nemalo nič padať. Áno, on sa vlastne, keď ho zabijete, tak sa stane to isté ako pri klasickom slimeovi, že z neho vypadnú menšie kúsky neho a môže byť každopádne v rôznych veľkostiach. Tu nám môžeme vidieť, on by sa nemal utopiť, takže keď ho hodíte do vody, tak by sa mu nič nemalo stať, myslím, že by sa on utopiť asi nemal pravdepodobne. No, a každopádne tento mob je pasívny, to znamená, že keď ho hitnete, on bude pred vami, by mal utekať a nebude na vás útočiť. No, ja myslím, že pre dnešné video by to bolo všetko, dúfam, že som vás upresnil, čo všetko tento nový update obsahuje a dúfam, že budú čoskoro nejaké servery, na ktorých si to budeme môcť zahrať. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber, poprípade pripojiť sa na môj Discord server a sledovať môj Instagram, kde budem dávať čoskoro znova príspevky o nových videách, takže hej, ja dúfam, že som vás aspoň troška upresnil, čo tento update obsahuje a že si ho veľmi radi zahráte, pretože tento update je fakt superový, keď sa dostanete do týchto nových biomov, čo tu máme, tento nový Sulfur Caves, tak je to fakt výborné, pretože máte tu vrajem achievement, ktorý môžete splniť veľmi rýchlo. Takže ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite like, odber a pa pa!